Tu za Ingress, idem prezentovať jednu hru. Koľko ľudí tu je, čo poznal Ingress? No, dobre, to je nejaký nováčikovia. Dobre, tak ako všetci viete, sú veľa hier, ktoré sú strategické, kde musíte plánovať, robiť týmy, osadzovať územie, bojovať proti sebe. No a teda Ingress je výnimočný v tom, že vlastne všetko to robíte naživo. Na reálnom prostredí s reálnymi ľuďmi. Reálne, keď si obsadiť územie, musíte ísť von a osadzovať územie. Je to GPS založená hra, alebo zábehlo, super. Dáme si to. Vidíte? Treba si prvá krásnu malčenku. Takže je to GPS založená hra. Ingress. Takto sa to volá, takéto má logo, je to hra, mobilná aplikácia, čo si môžete stiahnuť, je to aj pre iPhony, aj pre Androidy, Windows to ešte nepodporuje. To nám najprv. Pustíme si krátke videjko k tomu. Neviem, čo uvidíte. What was the net effect of the Niantic project? Crossed a threshold in which global security could be at risk. Encrypting the data was the mistake. Much of the public sculpture found in our cities is based on design seated in the human mind. Certain places have an energy that not only attracts people, but attracts events. The mission of 13 Magnus is to monitor the effects of mind hacking. Obviously, this will be done with the highest of security to make sure that the ideas do not contaminate or threaten humanity. This all leads to Niantic. I know that many tools will be needed to fight this battle. You just have to know where to look and know what to say. Portals and exotic matter into our world, and that matter has certain effects on our world. I started noticing that there were energy fields, anomalies on Earth all around. A few of them exhibited properties that are as yet unexposed to us. I know that there are others out there. What if they're already among us, but we don't realize it? I must be prepared to work with them or fight them. They are coming. Something's wrong out there in the world. This doesn't feel like a scientific study. The one hope lies in understanding what happened to Niantic. Not all mysteries are solved, but yours come from the city. Dobre. To bolo krátke intro, neviem, či ste z toho niečo videli, ale tak v rámci možností. Takže Ingress, príbeh. Je tým samozrejme príbeh je o tom, že na Zemi sa začala objavovať mimozemská nejaká hmota. Sa to volá XM v rámci hry. A túto mimozemskú hmotu začala skúmať firma Niantic Labs. Niantic je vlastne firma, ktorá celú túto zabezpečuje. Kedy si pôsobila pod Googlom, čiže oficiálne od Googlea táto hra vznikla, ale momentálne sa asi pred rokom sa odčlenili, ale pred 4 rokom a teraz vlastne fičí samostatne. Niantic, firma, ktorá ho vlastne založí a spravuje a v hre je ako Niantic Labs, skúmajú túto mimozemskú hmotu. Tak, mimozemská hmota vlastne mimozemšťania sa snažia presadiť na tej Zemi a nejak vlastne túto hmotu tam dostávajú. Máme tu dve frakcie, sú zelení a sú modrí. Zelení, ja. To sú tí zlí a dobrí. Nie sú zlí a dobrí, sú vždy takí, čo majú iné záujmy. Zelení, enlightened, máme svoje logo, máme svoju proste kultúru. Zelení chcú túto hmotu prijať, zelení chcú tu proste absorbovať mimozemskú civilizáciu, chcú sa vzdelávať, chcú rozširovať zem, chcú niečo viac, chcú to získať. Zelení sú tí, čo to chcú dostať na zem. A modrí, áno, to je náš logo. A modrí, ktorých tu vidíte, sú tí škaredí chlapci. A že nestranné. To sú resistance. Resistance, teda odpor, oni chcú zabrániť preniku tejto energie na zem a robia všetko preto, aby tomu proste zabránili, aby proste to nešlo a bojujú proti zeleným. Čiže nie je o tom, kto je zlý a kto je dobrý, ale je to o tom proste, kto si na čom stojí. Čiže na začiatku hry si vyberiete frakciu, to je vlastne dôležitý krok a dosť podstatný pre celú budúcnosť, lebo je to viac menej nezvratné, dá sa to zmeniť v budúcnosti, aj to celkom náročný proces a
dosť to určí váš osud, čiže treba si vybrať dôležitú správnu. Ľudia si vyberajú podľa farby, je modrá, zelená. Ľudia si vyberajú ešte iné prezývky, vlastne modrí sú šmolkoví a zelení sú žaví. Funguje to tak všade vo svete, takže vyberte si podľa toho, čo sa vám viac páči. Niektorí si vyberajú podľa toho, ako to vlastne v danom území funguje. Momentálne Bratislava viac menej modrá. Aj Trnava. Aj Trnava. Čiže ak chcete byť momentálne na strane víťazov, choďte modrý, ale nebudete mať čo robiť. Ak chcete proste mať veľa čo robiť, tak choďte zeleným a môžete hrať. Lebo keď ste modrí, na modrom území nemáte čo robiť. Prečo vypoďme na pivo? Takže toto bolo vlastne k praxi. Na Shapers. Čo je ako Áno, vlastne to mimozemšťania sa volajú Shapers. Že vlastne tí zelení im nejako chcú pomáhať, chcú prijať to, áno, sú prijať ich energiu. Shapers sú tí mimozemšťania, ktorí chcú povzniesť to ľudstvo na nejakú vyššiu úroveň a zelení im chcú pomáhať v tomto, chcú to ako prijať. Áno. No a Resistance sú ako proti tomu, to lebo vidia za tým zlé úmysly tých mimozemšťanov. No nie sú to zlé úmysly, nie je definované, či sú dobré alebo zlé. To je zo strany pohľadu frakcie. Zo strany pohľadu frakcie vlastne modrí bojujú proti tomu, lebo si myslia, že chcú zotročiť. Áno, a zelení sú zase v tom, že sú osvietení, enlightenment, čiže chcú to prijať, lebo chcú sa vzdelávať, chcú proste posunúť ľudstvo ďalej. Čiže je to vec pohľadu, treba si určiť, čo chcete. Áno, keď to chceš zobrať na reálny svet, tak vy ste tí slniečkári a my sme tí antimultikulty. Každý si to môže povedať. No. Čiže na začiatku hry si vyberiete frakciu, je to dôležité, lebo frakcia vám určuje tým, je to veľmi hra založená na komunitách, ktorá môžete hrať aj samostatne samozrejme, ale čím viac ľudí v týme. Potom je tomu také, hrajete sami. Takže je to dosť akože, založené na tomto ľudskom faktore. Takto vyzerá skener. Vlastne keď pôjdete na stránku, na Google Apps Je to zvoleho? To je u mňa doma. Ty vole, že tam nie. No, vlastne hra je rozšírená realita, čiže máme tam mapy od Google, ktoré sú rozšírené o nejakú ďalšiu vrstvu. Ďalšiu vrstvu, ako vidíte, sú portále modré alebo zelené, podľa ktorú toto obsadil. Portále sú miesta, kde sú nejaká zaujímavosť. Portál môže byť street art, môže to byť nejaká socha, môže to byť kostol, môže to byť čokoľvek zaujímavé na tom, čo sú tu reálne miesta, kde niečo je. Čiže vlastne taká hodnota je desto lepšia, že pôjdete do nejakého mesta, vás to pohodí po miestach s samými zaujímavosťami. Čiže ja som zistila v Bratislave, keď som začala hrať, že som vďaka Ingrid išla na miesta, v ktorých som netušila vždy, ale boli tam proste zaujímavé veci. Čiže to sú reálne miesta. Portály vznikajú tak, teda vznikali donedávna, že hráči došli na mesto, odfotili portál, poslali a nejaký to skladal. Čiže toto už nefunguje, lebo keď si predstavte, že milióny hráčov po celom svete denne pošlú XY portálov, tak to nestihli skladovať, tak momentálne to možno sú dobrý, ale... Že keksov. Nebyť medailem. Áno, takže portále vlastne zakladali hráči. Čo vlastne nevýhoda pred 3 rokmi to vzniklo. Áno. Pred 3 rokmi, keď bolo pár portálov, sa bylo nedá hrať, teraz je toho strašne veľa. Náhodou sa dala hrať 60 000 zapečiek, keď si obsadila celé. No. Oni vydali nedávno nejakú štatistiku v tých číslach a tam to vychádzalo nejakých 4 000 alebo koľko museli skladať vážnych portálov. Áno, 4 000, čiže bolo toho strašne veľa. A takto teda vyzerá vaša herná aplikácia v telefóne, hore vidíte váš nickname, level, nejaké štatistiky a mapu. Čo je v tej... Koľko je štatistiky hore? No ale je tam hore, že koľko máš... Písemiek, to je jedno. Čo sa týka tejto hry, je zaujímavé to, že nemôžete hrať z domu, musíte reálne výjsť, lebo takto máte mapu, máte tam kúsok územia, ktoré môžete vidieť. Ak chcete vidieť viacej, alebo chcete viac obsadiť, musíte ísť, je to na GPS-kách, má to vlastne dosah 40 metrov, musíte ísť minimálne na 40 metrov v tom portálu. To znamená, je to taká antihra voči normálnym hrám, čiže nemôžete ostať doma a hrať to doma, musíte ísť von, musíte reálne chodiť, musíte prejsť, samozrejme sú všelijakí hráči, ktorí to obchádzajú a to je nelegálne, tak ich nemáme radi. Je to samozrejme, je to ošetrené, že dá sa to hrať aj z auta, ale pri väčšej rýchlosti to nefunguje. Čiže treba dodržovať... 45 km maximálne. Áno. Do vody.
Čiže je to fakt zamerané na tom, aby ľudia reálne... Psali na oboje, ktoré sú taký... No a merajú tam samozrejme štatistiky za nachodenie, čiže ono to tuším už ani korčularistov nezaznamená, že to bude... No 6 km náhodne to funguje, to počítanie tých kilometrov. Áno, bo za to sú medaile a za kôdzu je tiež medaila, ale treba to odchodiť. Čiže ani korčularisti v tomto to nemajú, máme tam partner. Ideálne sú kolóny potom v mestách. A rozpoznajú aj motorky? Takto inak vyzerá kvázi portál. Prosím, to je grafický. To im prípada ešte ako verzia 068. To je na ukážku. Máme tu pekne vidno rezonátory. Každý portál má 8 rezonátorov. Rezonátor je kvázi nejaká baterka pre ten portál. Môže byť rôzne úrovne od levelu 1. Áno, takto vyzerá vlastne náhľad portálu, to tiež vidíme. Tu sú nejaké hodnoty tých batériek rezonátorov, môže byť od levelu 1 po levelu 8. To znamená, level 1 je najslabší, to znamená, príde k tomu nejaký nepriateľ, raz vystrelie je to dole, lebo je to slabá baterka sa menie. Pokiaľ všetkých 8 rezonátorov padne, tak už portál je šedý a môžete ho otvoriť. Potom sú 8-čkové rezonátory. Áno, to vidíte celú 1 až 8. 8-čkové sú najsilnejšie, ale zase je to obmedzené, že jeden hráč môže dať na jeden portál iba jeden 8-čkový rezonátor. Takže pokiaľ chceme silný portál, tak to musíte dojsť 8 ľudí reálne a 8 ľudí tam nahádzať každý po jednom. Každý po jednom rezonátori, aby bol ten portál silný. Ak bude niekto viacej aplikácií na rôznych mobilov alebo tabletoch, tak si to môže sám nastaviť. Áno, ale je to proti V oficiálnych kvázi pravidlách náhodou nejakýko je povedané, že jeden hráč by mal mať jeden device. Jeden počet. Ja sa to dá ako opádzať, keď nikto nevidí. Dá sa, ale... vieme o nich, nie. Nie sú takíto ľudia veľmi v komunite obľúbení. Môže to určite akože. Toto sú tí samostatní jedinci, ktorí proste si hrajú po svojom, tak to je ich problém, akože každý hrá podľa toho, ako sa cíti. Ešte mám otázku, že vlastne hovorili si, že prídete k nejakej soche, prídeš nejakej soche a teda si z toho spravíš vlastný ten portál alebo čo? Že jak sa to deje, keď si pri nejakom konsole alebo niekde v meste a ako si tam fotíš na nejaký predmet a si tam asi nejakých 20 minút a náhodou ťa vidí nejaký policajt, že sa tam tak nejako zmôžne. No je to taká sranda, keď sme mali v Bratislave čo to bolo? Ambasáde a teraz akože tam reálne strieľam, obsadzujem a neviem čo všetko, je to sranda. Ľudia to berú rôzne, už sme stretli jednu pani, ktorá videla 8 ľudí takto s telefónmi po meste a začala šaleť, že zvedeli do záhuby. Takže sú rôzni experti. Ako na večer sa to začne kričať na hodisu, že strieľam. Tak ako to som myslel, že ako je to bolo kúsok. Sú s tým akože vtipné zážitky. Treba dať skúsiť, ale... Ale zase na druhej strane policajti to už niektorí poznajú, ale v Čechách nás napríklad policajti, ak hľadáte tú kešku, tak je tam za rohom. A my z mobilmi behali po zámku a naháňali portály. Čechách už sme si vytrénovali. Tak policajti to je ako... Že to boli rezonátory. To sú rezonátory. My môžeme do portálov dať rôzne módy, čiže vieme ich modifikovať. To znamená zmeniť ich silu. Máme ochranné módy. Počkaj, to sú barstre. Aha, to sú zbrane. Počkajte, kde mám módy? Módy. Tu sú nejaké módy. To je, aj tak tam asi z toho nevidíte. Linkan, výborné. Sú módy, ktorými viete ten portál zmeniť, čiže napríklad máme štíty. Sú štíty, ktoré sú rare, very rare a proste nejaké špeciálne akcia, či sponzorské sú najsilnejšie. Že dám na portál štíty a ten portál bude ako lieča. Sú módy, ktoré vracajú ľudia, to znamená, že to je turret alebo force arm, hej. Dám na portál mod a keď dojde nepriateľ, vystrelí, tak vlastne portál je otočí na ňu naspäť. Čiže takto si viete chrániť svoje jednotlivé portály. Máme tam mody na multi-hacking veci, to je zase na hackovanie, to je zase iná vec. Keď všetky svoje zbranie a itemy, ktoré máte, získavate hackovanie. Čiže dojdem k portálu, na obrázku. Áno, dojdem k portálu, kliknem na portál, lebo sa mi zobrazí.
môžem ho hacknúť, teraz ho nemôžem, lebo nebola som v range. Treba dojsť na 40 metrov k nemu. Hacknutím získam item, získam kľúč od portálu, vráti mi to zbranie, vráti mi to body. Je to nejakou náhodou, neviem aká sú štatistiky, že podľa akých vecí. Keď je osmičkový portál, hádže mi to osmičkové veci, keď je jednotkové, hádže mi jednotkové veci. Od zbraní, od rezonátorov až po všetky módy. Čiže to je také, že treba veľa chodiť hackovať a zbierať itemy. Toto je vlastne spôsob, akým sa itemy zbierajú. Sú rôzni zase špekulanti, ktorí predávajú itemy. Sú na to aj oficiálne stránky, alebo oficiálne, sú oficiálne. Je to opäť podvádzanie, takže človek nemusí chodiť, proste nachodiť pol dňa, aby vyhekoval, alebo farmiť, aby vyhekoval si nejaké strelivo. Môže si to zakúpiť, ale to už opäť nie je to veľmi v komunitách podporované takýto štýl hry. Ale akože nie je to zakrávané. No. Tu máme mody, toto sú zbranie. Zbranie, základná zbranie XFP Buster, alias po česky bušty, ináč po slovensky sú rezonátory rezne, po česky sú burstre bušty, takže sú rôzne modifikácie. Burstre opäť môžu byť rôzne síly od jednotky až po osmičku. Jednotky sú najslabšie, osmičky sú najsilnejšie. Človek dojde k portálu a vystrelí. Samozrejme jednotky majú malý range, to znamená, že má to dosah možno 1 metra. Jednotky má byť blízko portálu, je to slabé. Jednotky sú dosť také akože luzerské, ale keď je človek začne hráč, tak level 1, tak nemá väčší zbrať, musí sa vypovedať. Osmičky sú najsilnejšie, čiže človek vystrelí v meste, a polka mesta proste ešte padá. Potom záleží od toho, že ako je ten portál náhodou. Je tam proste nejaké ochranné módy, štíty a tieto, čo som predtým pospomínala, tak proste vystrelám veľa osmičiek, tým to hodím, že to veľa zbraní. A zbraní sa teraz získavajú vekové. To sú ultra strajky. To sú zbranie, ktoré majú veľmi krátky dosah, čiže neviem, ako meter, ale sú veľmi silné. To znamená, treba dojsť presne na ten portálu a zbudiť ho. Tak sa dá. Ktorý level chceš vedieť? Prosím? Ktorý level dosah chceš vedieť? Level čoho? Pri ktorom leveli chceš dosah? Aký dosah? Dosah z toho dosah. Lebo osmička má 30 metrov. 30 metrov. Ale... Sedmička 27 a myslím, že je odková nejakých 14. No, tak sú na to presne deto. Máme tu ešte Ada a Jarvis. Ada vlastne robí to, že do tým portálu, ktorý je zelený, dá na ňo Adu a celo vlastne flipne na modro. A Jarvis je presný opak, do tým portálu, ktorý je modrý, flipne ho na zeleno. Presne to tak stave, ako viete, že keď je osmičkový portál, sú tam 4 nejaké ochranné mody, tak on ho flipne a proste všetko na zeleno. Keď použije Jarvis. A potom všetko vlastne ten, ktorý to flipol. A keď si modrý a otočíš zelený či modrý na zeleno, tak ho potom vlastne Jarvis a zase naopak, keď ho otočí zelený na zeleno, na modro, tak ho vlastne Ada. No, to je komplikované. Ja keď som to vtipné, že ja ako zelená by som potrebovala veľa Jarvisov a vypadajú modrý. Môžeš mi dať hodne. A Ady padávajú viac zelený, áno. Čiže ja pri hekovaní prosím? Ty má vlastne. No čiže ja pri hekovaní získavam viac a modrý Jarvisov. Čiže no to tak akože opačne. Nie, že ja by som potrebovala Jarvis sa vypadne Jarvis, keď potrebujem. Toto sú zbranie, áno. Tu sú módy, čo som vám hovorila. Linkovanie. Veľmi podstatné. Prosím? Zase je to zelené, zražujú hráči. A že nestranné. Tak môžem za to, že mám samé zelené veci doma po ruke? No to určite. Prosím, to je ja, to je málo kedy vidieť. Áno. Veľmi ujedinelý. No. Toto je linkovanie. Takto vlastne vidíte mapu. Tuto sú jednotlivé portály a úlohou vlastne ingresu je spájať portály. To znamená, že napríklad jeden kostol, toto môže byť nejaká socha, ja musím ísť k soche, musím si ho hacknúť, získať od neho kľúč, ísť ku kostolu a keď mám kľúč od sochy, tak môžem spraviť linku. A vlastne keď spojím 3 takto linky, to je to do trojuholníčka, tak celá plocha sa vyfarbí na farbu vlastne, ktorých frakcie sú. To znamená, modrý vyfarbujú na modro, zelený na zelený. Toto je v podstate ten cieľ, lebo cez tieto portále ide tá exotická energia na zem, a vlastne my zelení stávame zelené portály, aby sa vlastne to prijali a modrí to rušia a dávajú na modro, aby to proste nešlo. To je taký príbeh, ale nie všetci sledujú príbeh, tak hra má veľa rôznych uhlov pohľadu, ako sa dá hrať. Ja napríklad veľmi ten príbeh nesledujem. Ten príbeh sa vyvíja, ten príbeh má rôzne logické úlohy, ktoré sa proste nejak vydávajú, dajú sa riešiť hádanky online.
sú rôzne súboje, ktorým sa ten príbeh odvíja. Získavajú sa cez neho rôzne kódy, ktoré sa dajú uplatniť cez hru igres, za ktoré dostávate potom bonusy navyše. Čiže sú hráči, ktorých ten príbeh zaujíma, zbierajú sú tomu rôzne priateľské kartičky, sú tam postavy, ktoré sú reálne, nejaké postavy zo sveta, ktoré sa občas niekde pohybujú a potom proste sa dajú podpisy a kartičky a sú k tomu časopisy a príbeh sa vyvíja vlastne podľa toho, ako dopadne výsledok rôznych anomálií. K tomu sa tiež dostaneme. Čiže to je to obsadzovanie a toto je ten zmysel, že treba obsadzovať. Sú štatistiky, že koľko majú v daný moment na danom území zelený a modrý, územia asociácia, neviem, aké veľké sú či územia. Sú také štvorčeky. Napríklad Bratislava Viedne je v jednom území, Slovensko je rozdelené nejakých 7 ďalších. To je to komplikované, ale teda, že sú v mobile vidno rôzne statistiky, že celosvetovo, kto vyhráva, to sú vlastne toto obsadzovanie, to sa mohli fieldy, polia. Sú aj lokálne štatistiky, sú tam štatistiky, že ktorý hráč práve v tomto momente má najviac obsadeného územia. Tam sa to počíta cez mind units. To je to územie, čo najvyššie. No však to je toto obsadzenie na polia, to sa ráta. A tam sa to počíta ešte hustotou obyvateľstva, ktoré je vlastne pokryté týmto fieldom a tak. Čo sa týka ináč fieldovania, ďalšie hľadisko hry, dajú sa robiť field arty. To znamená, ľudia si spravia mapu mesta, alebo lokality, alebo krajiny, alebo štátu, alebo čohokoľvek a vidia tam presne obrázky. To už je na šikovnosti na plánoch, ľudia s tým fakt strávia naše srdiečko. Si veľa plánovania, vyjdú do ulic. My sme robili napríklad pekné srdiečko, jednu noc. Sú ľudia, ktorí robia fakt cez celý štát, nejaké field arty, to sú nejaké obrázky. Bývajú na Vianoce rôzne, bývajú na Nový rok. A to už vlastne záleží od šikovnosti a podľa toho, aký je pekný ten obrázok, tak sa to vie dostať do štatistík oficiálne, ktoré schodia každý štvrtok. Alebo býva raz týždenne Ingress Report, videjko na YouTube, kde sa to proste zobrazí aj spodnú tento hráč spravil takú akciu. Potom sa týka fieldovania, je ešte také, že medzinárodné fieldovanie. To tiež zaváži, sú to veľké operácie, kedy sa robia napríklad, my sme robili zelený field, vy ste robili modrý, to potom tiež poviem. Ktorý ste robili zelený? To bol ostrovček na Dunaji na Slovensku, na juhu. Bol to ostrovček v Čechách, niekde uprostred jazera a Alpy. Tu sa aj treba na Dunaji. Áno, na Dunaji. Čiže je to také občas aj náročné, že ľudia si nemyslia takéto operácie, bolo to veľa plánov, treba vyjekovať kľúče. Boli to ostrovčeky, na ktoré sa treba dojsť iba loďkou, to bola nejaká nafukovačka alebo také niečo s malým motorčekom, alebo neviem, čo tam vypádla. Bol to vtáčí ostrov, ktorý bol proste zakázaný. A bolo to zakázané, tiež akože nelegálne, ale... No počkaj, oni v tej dobe, keď to linkovali oni, tak ešte to bolo povolené. Nie. Polnoc potom, až keď oni odišli, tak až potom to už bolo ono. No a spravil sa takto veľký field, to znamená cez Slovensko, cez Česko až do Rakúska, do Alpy, že na každom proste rohu boli ľudia, ktorí to museli fyzicky tam akože dojsť, to znamená, že či na tej loďke alebo vyšlapať niekde na hory. A po celej tej trase, ako tá linka, boli čističi, to sú ľudia, ktorí prečistia cestu, lebo nemôžu sa dve linky križovať. To znamená, keď chcem spraviť jednu linku cez 3 štáty, tak musím poslať celé tie 3 štáty na všade agentov, ktorí celú tú trasu prečistia. Sú to dosť veľké operácie, tie sú ľudia, ktorí baví hra z tohto pohľadu, vedia doma to naplánovať, vedia spraviť taktiku k tomu, vedia proste zorganizovať ľudí. Na to sú tiež rôzne aplikácie na prideľovanie misií, ty chod tam, zhoď. Sú rôzni operátori, na ktorých proste doma cez nejakú vysielačku navigujú ľudí, že kam majú ísť. A musí to byť utajené, samozrejme. Musí to byť utajené, lebo keď sa to dostane modrým, tak oni to idú samozrejme prekaziť. Alebo zeleným. Najväčšia sranda sa do rána, od polnoci do 4. naháňať v pyžame na bicykli po Petržalke. Napríklad. To vám ukážeme kľudne pokryť. Lebo modrí robili fieldy na Bratislavu, tak som mi to ukázala v Petržalky, no. Takže je to ďalšie teda pohľad. Nejaký kvajd, alebo čo to je vlastne potom? Ideálne to ukázať naživo z prezentácie, si myslím, že to veľa neuvidíš. Je to zase o tom, že oni na to, aby si spravili ten veľký field, potrebujú si prečistiť celé územie. To znamená žiadne linky. No a my sme teda nejak zistili na to, že sa deje nejaké podozrivé sa tam sa zoskupujú nejakí hráči, ktorí sú podozriví, lebo sú mapy, na ktoré sa dá sledovať. Celá vlastná mapa. Takže keď sme si všimli, že tam sa niečo deje, už sme na mape videli, že aha, už sa nám tu čistí koridor, že z toho niečo bude, tak vtedy mi volali, že už ty si Petržalke, choď spraviť linku z Petržalky do Rusoviec. Ja som išla do Rusoviec s taxikom.
Tam som si vyhekovala kľúče a potom som do požiadavky na bicykli jazdila a ja som takto vlastne robila crosslinky, čiže na linku a oni potom nemohli strojiť tú hlavnú. Čiže oni tam behali, neviem kto, na autách a snažili sa to ničiť, ja som vždy išla na bicyklu a ďalšie to som. Takže to sú takéto zábavky, že keď nemá človek čo celú noc do rána robiť. Dobre. Áno, toto je ten field art, čo sme robili v Bratislave, to je akože mesto staré a srdiečko. To bolo ako darček na svojho, už mali ten modrozelený pár. Čo sa ti na tom nepáči? No čo, a už majú tyrkysové dieťa, no. Áno. Poď, si stále nespokojný. Takže srdiečko sme robili krásne. Dobre, ďalšia. Musím ti vovky. Ďalšia časť, áno, toto je skener. To vidíte, to je môj skener. Ako motiváciu pre hráčov, že hráči sú vlastne levely, ktoré sa dajú dosiahnuť. Je to od 1 po 16. Si to mohol vidieť môj profil, radšej to nedal. Za rôzne úkony sú rôzne medaile. Napríklad toto je za účasť na rôznych svetových akciách, anomálií, k tomu sa potom dostaneme. Tu sú vlastne medaile za misiu. Tuto som vlastne mal, to sú tie postavy, ktoré som stretla, teda získala som od nich chodom a medailu, že som ich stretla. Sú medaile napríklad za obsadzovanie portálov. To nejaký počet, že prvých 300 portálov, neviem ako presne sú štatistiky, 1000, 5000, tuším nejaká tá zlatá. Čiže za každé proste množstvo sú nejaké medaile. Bronzové, strieborné, zlaté, Onyx je posledný najvyšší, hej. Sú medaile za fieldovanie, čiže za počet proste fieldov, ktoré sa spraví, sú medaile za Veľkosť fieldov. Veľkosť, tu je tracker za nachodené kilometre. Toto sú medaile a to sú vlastne veci, kvôli ktorým to ľudia robia, aby zbierali tieto medaile a potom sa ukázalo, že ja mám také. Ďalší aspekt, áno, tu sú štatistiky. Nie je to síce vidno, ale to proste v skeneri si pozriete a tam vidíte za celú vlastnú dobu hrania, koľko mám nachodeného, koľko mám zhodeného, koľko som vystrelila, koľko som zničila, koľko som neviem čoho urobila. Má sú štatistiky vlastne celoživotné, mesačné a týždenné. My napríklad v Bratislave máme takú tradíciu, že každý pondelok sa stretneme, stretávame sa už asi 2 roky, každý pondelok pravidelne, zelení hráči a porovnávame štatistiky za celý týždeň, že kto najviac vyhral, kto nevyhral, a kto vyhrá, tak ten dostane neviem, nejaké pivo alebo čo. To je tak akože podpora, zábavka. Pondelkové porovnávanie penisov. FS. Dobre, teraz idem k tým akciám, že v rámci ingresu sú rôzne akcie, eventy, ktoré sú usporiadávané, či už sú to oficiálne Nianticom, alebo sú to lokálnou komunitou v danom meste. Jedna z takýchto akcií je First Saturday, je to akcia oficiálna od Nianticu, ale každé mesto si to zaradí podľa seba. To znamená, keď sa nájdú dané lokality nejakých hráčov, ktorí to zorganizujú, my sme aj dostali raz balíček od Nianticu. Je to First Saturday, to znamená každú prvú sobotu v mesiaci, si stretnú hráči na nejakom mieste. Je to kvázi pre nováčikov, aby sa tí nováčikovia vyhrali. Hrá sa 1,5 alebo 2 hodiny, záleží od toho, či je zima alebo či je teplo. A sa zbierajú vlastne štatistiky, že na začiatku a potom pri registrácii, potom na konci je hráč, ktorý získa najviac bodov, vlastne niečo vyhrá. Tu vidíte našu fotku, aj modrý, aj zelený tam sú. To bola nestrana. Ja vidím iba čierno-bielý. To bolo schválne. Čiže je to opäť taká akože komunitná nejaká zábavka. Pozbuduje to tých hráčov, nováčikovia sa zaučia spoznajú nových ľudí, detského sápečka, potom sa ide na pivo a vlastne udržujú sa vzťahy dobré. Niekedy je zlé, niekedy je dobré. Mission Day. Mission Day je pomerne mladá vec, je to asi 3/4 roka, čo vznikol Mission Day. Mission Day, v rámci ingresu, keď sa robia, sa dajú robiť misie. Misie, tu ani nemám dokonca skryné nakreslené. Tu máte zoznam misií a dám si misiu Bratislavský hrad a pobehám, proste je tam nejaký zoznam portálov, ktoré musím dojsť, musím ho hacknúť, musím prejsť nejakú trasu a keď to hackujem proste všetky portále, tak tam vlastne získam nejakú medailu, že áno, mám túto misiu spravenú. No a Mission Day sú oficiálne takéto misiové dne organizované Nianticom, dojde tam vlastne zástupca Nianticu, vyhlásia sa spolu s organizáciou z mesta, sa spravia špeciálne misie dané mesto, to znamená to, čo je tam nejaká pamiatka alebo kultúra alebo niečo. My sme mali v Bratislave, koľko boli tých misií? Takých nespočítam.
Cez 500 určite. Nie, 16 misií bolo. Ktorých aj ako... Na Mission Day oficiálne. 16, no. No spolu sa Niantic s Bratislavským kultúrnym strediskom. 18. A spravili 18 misií, ktoré keď človek spravil týchto 18 misií, došlo potom na konci na afterparty, ukázal skener, mal spravené a dostal za to medailu. A tú medailu máme ukázal. 22. To je táto medaila. A Mission Day bývajú v rôznych mestách, bývajú prevažne spojené s inými akciami v danom meste, teraz napríklad bude vo Viedni Anomália a potom na druhý deň bude Mission Day. To znamená, že keď už sa tí hráči tam docestujú na jednu akciu, tak na druhý deň majú jednu. Misie je opäť ďalšia časť, niektorí ľudia to majú radi, niektorí nie, niekto to zábava. V rámci misií sa vyskladávajú rôzne obrázky. A nemám to tu ani dobrá, sa nevadí. Dávid, ukáž. Otočili na foto. Misie, takže First Saturday, Mission Day a Anomálie. Ďalšia veľká časť, to je asi najväčší event v rámci Nianticu, sú to Anomálie. Týka sa to príbehu, keďže podľa výsledku Anomálie sa odviedel aj príbeh. Anomálie bývajú cca štvrťročne. Niantic vyhlási jedno mesto, nie je viacej. Vždycky je jedno v rámci Európy, jedno v rámci USA, jedno v rámci tam Čína a Thajsko a tak. Ázia. Býva jedno primárne mesto a potom nejaké 4 satelitné alebo 3 satelitné. Primárne mesto je podporované oficiálne Nianticom, že tam budú zástupcovia a rozdajú sa oficiálne badge. Anomália je v podstate veľký súboj v jednom meste. Tam sa dovajú, to vidíte, mali v máji 2015 Anomáliu Bratislav, to sú sa asi 2000 hráčov. Na Anomáliu dojde proste 2 až 4 tisíc hráčov, čím ďalej, proste rok od roku je tých hráčov viacej. Pred 2 rokmi alebo 3 rokmi bola prvá Anomália v Bratislave a bolo tu 10 hráčov. 23. 23? 23. Tam ešte som nehrala. A tu vidíme o 2 roky došlo 2000 hráčov. Takže, a to je vlastne veľký súboj, kedy sú merania, sú vlastne mesta rozdelené na 4 hracie plány. Každá frakcia, či zelená či modrý si spravia vlastnú taktiku, vlastne nejaké tajné operácie, ako vlastne vyhrať. Je to veľmi taktický súboj, veľmi náročný a veľa to tam pripravuje. A potom vlastne hra prebieha, že sa týmy rozbehnú do mesta. Každý tým má svojho operátora, vždycky príde nejakého Rusa alebo nejakého protivníka, ktorý mi hovorí, kam mám ísť, kde mám čo robiť, ako mám pracovať. A sú 4 hry, každú o 2., o 3., o 4., o 5., vždy 10 minút sa hraje. Tých 10 minút, my nevieme, kedy je robený vlastne screen, mapy, a vtedy sa spočítajú body, že koľko zelených portálov v tom máme obsadené, koľko modrých. Na konci sa celá ščítava a kto vyhrá, tak ten vyhrá, a je veľká afterparty a rozdávajú sa badge a to sú také tak veľké udalosti, kedy sa stretnú veľa hráčov. Ja milujem Anomálky najviac, lebo milujem testovať. Býva to vždy v jednom meste, Milano, teraz bude Viedeň, Berlín, Zagreb, Praha, hoci kde. Máme Madrid. Čiže sú to eventy, pri ktorých ľudia cestujú, pri ktorých spoznávajú mesta, získajú nové vlastne unikátne hacky, uvidia nové portále a vlastne keď človek hraje, na začiatku mu stačí ulica. Potom mu stačí, dajme tomu časť mesta, potom si už proste hraje v danom meste a čím viac človek hraje, tak tým viac potrebuje priestoru. To znamená, že ja mne už Bratislava nebaví hrať, tak ja cestujem takto, Paríž a tak. A tak sa tam veľa hráčov, proste rozhodujú som rôzne múdrosti a to proste úžasné akcie. A tu je krátke video vlastne Anomálky v Bratislave. Anomalky majú super atmosféru.
vyzerá tá vec, že kedy už je informovaná polícia, informované mesto, mali by byť posilnené BTS, pretože predstavte, že dojde 4 000 ľudí a pripojí sa na internet cez telefón, to padne samozrejme vždycky. A je to dosť psychológ, ľudia to berú, keď idete na futbal alebo niekam, pomalovať sa vo farbách, vlajky, máme všetci, ja mám niekde tiež vlajku, áno? Ja mám doma. Zelená, no jasné, nesprávna. Mali ste si doniesť, tak poď sem rok, ty máš oné, ne, ty máš... No, ukáž sa Čiže je to o tom, ľudia majú mikiny, ľudia majú veci, ľudia majú toto, ja mám tričko. Sme verní svojim farbám, sme verní svojim mestám. Niektorí nie sú verní a potom skončia ako múdri. Nebudem menovať. To si chcel povedať, že? No, jeden modrý, jedna zelená. Takže toto je Ingrid a v podstate táto hra má toľko rôznych pohľadov, ako sa dá hrať, že každý si nájde svoje. Či chcete sa prechádzať len po meste a čakať do telefónu, či chcete testovať, či chcete robiť taktiky a vymýšľať si nejaké tajné plány na skalu sveta a na odrovanie modrých, alebo opačne. Ak máte dilemu s výberom farieb, je to úplne jednoduché. Ak jazdíte často MHDčkou, choďte k zeleným. Ak máte svoje vlastné auto, choďte k modrým. Áno, to je taká sranda, hej, zelení v rámci Bratislave sú väčšinou vlastne peši alebo MHDčkari. Modrí majú auta, dokonca väčšia časť modrých pracuje v jednej taxislužbe, čiže my tomu hovoríme, že rezistent taxi. Čo je akože na autách majú výhodu, len predsa my kým sa dostaneme niekam pešo, tak to trvá. Taká motorizovaná zásahová jednotka rezistence, no. Áno, áno. Takže, ale teda výber frakcie je to na vás, že či idete do zelenej, do modrej, či chcete byť proste osvietení, alebo či chcete byť odporní. Alebo všetci s električenkou zelený, všetci s kľúčami od auta modrý. Zišli by sa nám samozrejme nejaký motorizovaný, som tak podekla. Ale nebudem vás akože nejako teraz nútiť alebo niečo, je to fakt na vašom slobodnom rozhodnutí. Len treba zvážiť, že fakt to potom sa odvíja dosť od toho. Celá komunita, ako vás príjmu, kde budete ako pracovať a tak ďalej. Takže, no. To bolo asi tak za mňa všetko. Chcete niekto k tomu ešte niečo, alebo nejaké otázky máte? Roh, otázky. Áno. Otázky, na Gabuš. Že toto je niečo podobné ako Merkelová a tí ľudia, že sú nespokojní s tými. Dá sa to tak povedať, inak dá sa to veľmi aplikovať na momentálnu aktuálnu politickú a aktuálnu situáciu. To som nepovedal, ja? To sme povedali už rovno na začiatku, slniečkári a odporcovia. Ako ono sa dá aj podľa situácie, napríklad keď som ja začala hrať pred 2 rokmi, celá Bratislava bola modrá kvázi, 2,5 roka. Potom behom pár mesiacov bolo všetko zelené. Bolo všetko zelené, asi rok a pol bola celá Bratislava zelená, v modrým sa nechcelo. A teraz vlastne... Veľa práve, že ale vás bolo strašne veľa. Ale vy ste mali auta, my sme chodili len v autobuse. Ja mám aj na dneške free wifi. Ale vás bolo strašne veľa a teraz sú všetci akože lení. Nie, teraz vás je veľmi veľa. No je vás veľa, teraz zase celá Bratislava a okolie modré a zelení nehrajú, ale je to otázka proste nejakého... No takže ste leniví, teraz vy zase pre zmenu, hej? No nemám čas hrať. Ako na niečo sa nehovoriť treba, to je jasné, hej? A tak máme tam nejakých nových oteckov, mamičky a také nejaké všelijaké vzťahy. Áno, zelený koník. Takže, ale situácia sa zmení, ja sa verím, že teraz nastal čas, kedy zelení ovládnu opäť Bratislavu. Z rezistent taxi nikdy. Ale zase vám poviem úprimne, že nie je dobrá prevaha ani jedno, ani druhého, lebo je to v podstate nudná hra. Lebo keď je všetko modré, tak modrí nemajú čo robiť, lebo proste všetko je modré. Zelení zase nemajú to zbraní, lebo na modrom sa veľmi dobre nehekuje a proste nemá... Ale áno. Ja nebudem hekovať modré, to je... Fuj. No. Zase keď bolo... Nestrannosť! Zase keď bolo všetko zelené, tak to bolo zase o ničom, tak nejaký jeden modrý zábudený niekde niečo zhodil, to bola bitka z nás zelených, kto tam bude prvý si na tom zahrať a posadzovať to naše. Dobrá, ale keď máš auto, si myslíš, že je do mesta. No, keď nemám auto, tak si nemyslím, že do mesta. Takže... No a po obede tuto vlastne budeme vonku doliť, môžeme vybehnúť záhradci. Že kto má záujem, dole pri tombole by mala byť nejaká hodina, alebo sú tu nejaké limity.
tak si stiahnete si ingres, vyberte si tú správnu, nepoviem, ktorá je tá správna, pre vás tú správnu a môžeme vybehnúť toto do mesta a trošku si to ukážeme v teréne, ako sa hraje. Dobre. Hra je celоnávyková. Nie je to hra na týždeň, nie je to hra na mesiac, sú to hráči, ktorí to hrajú roky. Ja to hrám 2,5 roka, ty to hráš od začiatku, asi nie? Buď to bolo ako chytí, alebo nechytí. Áno, to je hej, že buď to niekoho chytí. Ale keď to bolo ako chytí, tak veľmi intenzívne. Ale bacha na to, je to inak veľmi silno návykové a odporúčam nepúšťať no life mode. To znamená, že 18 hodín v kuse behať po meste, či dáš, či sneh, proste len aby som nazbieral body, len aby som sa veľa, že? Ale tak ja som to mal zase v rámci roboty, ja si o tom pokoj, hej? Takže áno, sú psychopati, ktorí to zoberú až moc vážne a fakt behajú od rána do večera. Sú ľudia, ktorí to berú lajtovo, je to návykové, je to sranda, je to super. Hlavne veľmi socializačná hra, že veľa ľudí spoznáte nových a... Dokonca také štatistiky, že prevažne väčšina, čo ja poznávam, sú to ITčkári, alebo nejak takto ľudia s týmto spojení, 10, 6 alebo 7 ITčkári. Prevažne sú to muži, ale aj veľa žien už teraz poznám. Tak máme už aj nejaké, už nejaké ingresáča tam máme, takže... Máte? Čiže žena má zase výhodu, keď začne hrať, tak proste ono je taký, také sranda, že žena napíše v komede, že som žena a zrazu 10 chalanov o 20 detí pomôcť sa hrať. Áno. Takže to sú také štatistiky a väčšina ľudí je normálnych. Musím povedať, že sú ale väčšinou som stretla veľmi rozumných ľudí, ktorí mi proste vyhovujú. Áno, nezabudni dodať, že pokiaľ boli zelení, áno. Á, tak asi aj niektorých modrých, zase ja nie som moc na to, by som sa nebavila. Takže je to tak. Na čo? Spomínala som, ale nemám tu screen, som zabudla, ale spomínala som myšlenárky, hej. No, takže môžem vám to ukázať, ako nájdem video. Jeden riadok tvorí 6 misií. Tam som nešla. Dostala som poznámku díky. Kam? Áno. Danúka Júli. Není problém, že prešla, ide problém, akým spôsobom to prijala. Dobrá, nie je odpojiť, že... Keď sa rozhodnete za akciu, dá sa prejsť, ale je dá sa prejsť iba raz. Alebo jednoducho zmazať účet a začať odznova. Napríklad jeden z missionártov, to znamená, toto je jedna misia a ľudia to poňali štýlu, že sa dajú takto skladať rôzne obrázky, ľudia to zbierajú. Toto je, neviem, či to vidno, to je nejaká tvár. Missionárky bývajú, môžu byť rôzne fotky, bývajú to Bratislavský hrad, Most Apollo, neviem, máte proste záhrady, sú to rôzne abstraktné obrázky, sú to modré obrázky, zelené obrázky, ale je to zase väčšia zábava zbierať takéto missionárty, testovať, vždycky má z každej krajiny nejakú misiu alebo niečo, to je také, čo ľudia zbierajú a potom ukážu, aha, ja som bola tam, alebo mám už takéto označky, ale to sú missionárty. No, a teraz vlastne, teraz bude dole vyžrebovanie víťazov tomboly. A potom bolo teda, kto by chcel ostať, tak si ostaňte, stiahnite si hru a vykážeme si dáme nejakú skill a tu nám vlastne v praxi si to, čo to je.